Á, Zlatka, kde si ty bolo? Kde si to bolo? Dáme dolu, ale aby sa tu nezavadzalo. No, neviem. Každý, či má štamperlík alebo pohárik, lebo to sa... Beťáriško. Dobre bylo? No prídite. My sme ich polobedovali. Kačovky do Slavka, Šipčia som mal sviečko, tortu, kávu. Malý švédsky stôl máme. Každý nám oslavoval. Ešte meniny. Čerstvo pečené. Moja odriadená, moja Vyskakovať. Kam ste nehovorili? Teraz sa mi zalepí oné oko. Ale to nemá doma pozrieť. Nepozná. Ukáž sem, nech sa pozrie. Maťko. Tuto. Hentam pozeraj. Hentam. Tuto. No tam pozeraj. No. Tu je tam. Tu je tam. No. Tu je tu tam. Teba kamerujú. No. Teba kamerujú. Miško, daj si ty to lekvárové. Ej, Slavko, podaj mi ten. Malý čo? Jej. Ja som Slavko. Ja? Ale teraz tu teraz. A my sú tu dvaja teraz, aj tak. Malá brika. Sáska si to víš? Nebola tvoja maminka taká malička, jak si ty. Že menou sú tam nebol skoro. Toto je Ivana, toto je Slavka, toto je Andrejka, toto je Jana a toto je susedo, toto čo poznáme, nad nami vtedy býva, v tomto byte býva vtedy, my sme bývali na tej dole, tam na tej jablonický okop. To je tam tuším, to je on. Nemáš to také rozhľadanie, To bol Andrejky, oni priateľ, to je Sraja s Janou. 6 rokov? Keď už ideme naštartovať pod orechom mali také drevo. Taká lavička z dreva. Pozri, kto tam je. Čistá Majka z Gurunu, aha. Tu máš mamu, Majku z Gurunu. Nie ty. Ale švihli ma. Aj tak to môžeš. Aj vedieť, čo to bude. Detail. Máme fotografie tu. Ale proti svetla je to. Si mi z druhej strany. No, aj tebe skáka. No. To je strašná strana. Tikli čo tu?
Kameru. Kameru? Aha. Joj. Bola kedy, keď sa fotilo, nemohlo sa ani pohnúť, lebo to sa by bolo že rozmazané. Teraz kameruje, teraz nefotí. Na smrť navená, padla k nám hviezda, a z kameňa uhli sa hrudy, studené schovaj hviezdu do zeme. Bola raz malá hviezdička, zvedla ju mlečná cestička, umrela hviezda malička. Končí sa o nej pesnička, umrela hviezda malička. Končí sa o nej pesnička. Ono sa to babke ráta, vidíš to? Slnečko sa zobudilo. Danko, pomáhaj jej. Nepočujem ja. Slnečko sa zobudilo, popreťahovalo kosti. Cez mrak hlavku vystrčilo, zasmialo sa od radosti. Vyleteli včerky vetké, motýle zatančia v tráve. Lienka polná hlavca kdesi, mravce slanku našli v tráve. Slnko v tráve sa deje, radosť zatenajú a slniečko sa len smeje. No dobre, výborné. Krásne. A takú mamičke ste sa neučili.